Čiernom mori. Na tento okamih, kedy si tu sadnem a budem vám rozprávať o roku 2021, som čakala celý rok a konečne je tu tento moment, kedy vám budem môcť rozprávať o udalostiach v roku 2021. Vítajte pri mojom novom videu. Tak ako každý rok, tak aj tento rok sa stalo opäť mnoho udalostí. Bolo ich naozaj desiatky, o mnohých sa ani nepíše, ale teda ja som si zistila o týchto udalostiach veľa a vybrala som také tie najzaujímavejšie. Zapísala som si ich do takejto mojej knihy, alebo ako by som to nazvala, a budem vám to čítať. Možno niektoré udalosti budete poznať, niektoré možno len spoznáte, ale takto na konci roka by bolo super si pripomenúť, aký sme mali rok 2021. Takže poďme na video. Prvú udalosť, ktorú som si zapísala, sa stala 9. januára, kedy nedaleko Jakarty sa do Javského mora zrútil Boeing 737 indonéskych aerolínií a na palube bolo 62 ľudí. 12. január. Marian Kočner a Pavol Rusko boli potvrdzujúcim rozsudkom Najvyššieho súdu právoplatne odsúdení na 19 rokov odňatia slobody za falšovanie zmeniek TV Markíza. 13. január. V Kalabrii sa začal proces mafiou N'Grangheta s viac ako 350 obžalovanými. Ide tak o najväčší proces s mafiou od 80. rokov 20. storočia. 15. január. Uplynulo 20 rokov od spustenia Wikipédie, slobodnej internetovej encyklopédie. Má vyše 55 miliónov článkov. Wow. To som sa tiež len teraz dozvedela, že Wikipédia má rovnaký vek ako ja. Dobre. 16. január. Horolezci v priebehu zimy prvýkrát v histórii zdolali vrchol K2. Je to vlastne druhý najvyšší vrch sveta a nachádza sa v Himalajách. 21. február. V Líbii sa uskutočnil neúspešný pokus o atentát na ministra vnútra Fátiho Bašagu. 6. marec. Uplynul 1 rok od prvého zaznamenaného prípadu nákazy ochorenia COVID-19. Takže tí, ktorí rozprávali, že koronu tu máme už 2 roky a rozprávali to ešte v lete, tak zjavne nevedia matematiku. 7. marec. V celokrajinskom švajčiarskom referende schválili voliči zákaz zahalovania tvári na verejnosti. Zákaz podporilo viac ako 52% voličov. 19. marec. V katolíckej cirkvi sa začal rok rodiny, ktorý potrvá do 26. júna 2022. 29. marec. Po 6 dňoch sa podarilo uvoľniť kontajnerovú loď Ever Given, ktorá blokovala priechod Suezským prieplavom. 30. marec. Premiér Slovenskej republiky Igor Matovič podal po koaličnej kríze demisiu. Vo funkcii ho nahradil Eduard Heger. Poďme ďalej. 9. apríl. Po erupcii sopky na karibskom ostrove Svätý Vincent bolo evakuovaných približne 16 000 ľudí. 11. apríl. Iránske jadrové zariadenie pri meste Natanz ohlásilo problémy s elektrickou distribučnou sústavou. Irán obvinil Izrael z jadrového terorizmu, konkrétne kybernetického útoku, ktorý v zariadení spôsobil explóziu. 3. máj. V Mexiku sa pod súpravou metra na linke 12 zrútil most a zahynulo tam 25 ľudí a desiatky boli zranených. 11. máj. Pri útoku bývalého študenta na gymnázium v Kazani zomrelo 9 ľudí. 23. jún. Ruská vojnová loď vypálila varovné výstrely, aby zabránila vstupu britského torpédoborca HMS Defender do územných vôd nárokovaných Ruskom nedaleko Krymu v Čiernom mori. Briti obvinenia odmietli s tvrdením, že sa plavili vo vodách Ukrajiny. 24. jún. V okolí moravských miest Břeclav a Hodonín pri slovenských hraniciach sa prehnala extrémne silná búrka s tornádom a zranených bolo vyše 150 ľudí. Je to udalosť, ktorá sa zapíše do histórie, pretože naozaj to bola sila, čo sa v ten deň stalo. 1. júl. Slovensko sa ujalo predsedníctva Európskej únie. 2. júl. Americké jednotky po 20-ročnom pobyte opustili leteckú základňu Bagram v Afganistane. 11. júl. Na Kube prepukli početné nepokoje proti komunistickej vláde, vysokým cenám a nedostatku potravín.
V nasledujúce dni kubánska vláda zatkla viac ako 5000 protestujúcich a o život prišiel minimálne jeden protestujúci. Vláda z nepokojov obvinila USA. ...15. júl. Silné búrky a následné povodne v západnej Európe, najmä na západe Nemecka, v Belgicku a Holandsku, si vyžiadali viac než 100 obetí na životoch. 17. august. Microsoft ukončil všetky podpory prehliadača Internet Explorer. 12. až 15. septembra sme mali návštevu pápeža Františka na Slovensku. 1. október. Začalo Expo 2020 v Dubaji. Bolo to preložené kvôli korone. V Dubaji sa tiež nachádzal aj Richard Sulík, ktorý sa tam stretol s Gajsenovcami. Pozval ich k nám na Slovensko, Gajsenovci jeho pozvanie prijali a mali by k nám prísť v máji natáčať nový diel do ich reality show. Tak a sme na konci. Dúfam, že sa vám video páčilo a ešte takto na záver by som vám chcela zaželať šťastný nový rok 2022. Dúfam, že ho budete mať krajší, ako bol ten predošlý rok a majte sa pekne. Ahojte!